Takže čau pri ďalšom videu. Dneska opäť predstavím nejaký taký nožík. Ja som uvažoval už dlhšiu dobu o nejakom takom zastrihávači nechtov. Rôzne firmy to vyrábajú, kúpite to aj v drogeriách. Ale potom som si povedal, že prečo nie tie klieštiky na nechty spojiť aj s nejakým nožom, a Victorinox ponúka nejakú takú alternatívu so značením modelovej rady Victorinox 580. Čiže ja mám vždy pripravenú nejakú takúto cestovnú taštičku, kde mám uterák. Používam aj mikro uteráky, ale toto je klasika taký frote, takže aby som optimalizoval nejakú tú veľkosť, tak to mám niečo takéto, samozrejme pena na holenie, nejaký ten sprchový celotelový gel, ktorý sa dá použiť ako šampón, a nejakú takúto mini sadu, kde mám kefku, skladaciu, zubné nite a pastu. Ale chýbalo mi, veľakrát som išiel niekde a zistil som, že nemám si čím nechty ostrihať. Tak som pozeral po nejakých tých klieštikoch. Tu mám ešte nejaké také bonusy, ako napríklad veľkoplast, ale nie o tom som chcel. Chcel som do tejto sady niečo také užitočné na urezávanie nechtov, ale aby to bolo také multifunkčnejšie. A Victorinox, ako som už spomínal, prichádza s týmto modelom 580 so značením. Je to takýto malý prcek a v podstate je to taká manikúrová sada. Ja som to dlhšie ani nevedel, vedel som, že existuje ten klasik SD, kde sú iba nožničky, pilník a nožík, ktoré je ináč najpopulárnejšie EDC, čo sa týka žien týchto Victorinoxov, takže veľa žien to nosí v kabelke, tú menšiu verziu, bez toho ostrihávača nechtov, kde je iba pilník, nožík a nožničky. Je to taká miniatúrna sada so značením SD Classic, ale toto je Victorinox 580, no a ponúka nám ten zastrihávač tých nechtov. Je to veľmi tak šikovne vymyslené, tu je nejaký taký nejaké také šúpatko, ktoré potiahneme hore a vysunie nám to vlastne ten zastrihávač nechtov. Nie je úplne veľký, veľkej veľkosti, ale taký stredný a dostačujúci. Ono v podstate dosť často to používajú aj rybári na zastrihávanie silónov, alebo keď vám trčí nejaké tenšie lánko, tak veľmi presne, ak ukrajú to prestrihne to trčajúce lánko alebo cvernu, takže si nepoškodíte ako nožničkami alebo trebárs nožíkom. Odev, takže ja tu som si nechty strihal, ale tak môžeme to vyskúšať. No, samozrejme Victorinox ide s tou kvalitou, tak tam sa nemusíme báť, že by to nestrihal, alebo že by to bolo, nedaj Bože, tupé. Takže sú také menšie, ale výhoda je, že dokážeme s tým lepšie manévrovať. Ja som si už nechty ostrihal, takže som opatrne, lebo je to fakt ostré. No, takže tu máme ten zastrihávač nechtov. Je tu, dobre, sú tu nejaké také zárezíky spravené, neviem, či to vidno na zdrsnenie, aby sa na to nešmíkalo, ale veľmi sa mi páči to zatváranie. Hop, vysunieme, zavrieme. Sada ešte obsahuje pilník, s ktorým sa dá núdzovo napríklad aj škrtnúť zápalka, špeciálne na to upravená, samozrejme, čo ukážem neskôr. Potom tu máme malý nožík, to sa vždy zíde na nejaké fakt, že také miniatúrne nejaké otvorenie balíku alebo obálky alebo odrezanie kusu špagátu na drobné účely. Ešte tu máme potom nožničky, ale v podstate
Ja som si veľmi istý, že keď už máme aj to orezávadko tých nechtov, že nejaké drobné odsvakneme. Drobné veci, čo potrebujeme, odsvakneme tým alebo odrežeme, ale sú tu aj nožničky. Neviem úplne, či by dokázali. No, asi nie. No, trošku, hej. Ale skôr sú na taký nejaký papier, keď chceme rovnejšie, alebo trebárs tu mám ten leukoplast, čo nosím za sebou a zraníme sa takto. Pekne odstrihneme na požadovanú veľkosť. Takže preto sú aj tie nožničky obľúbené v tých ženských sadách, čo si väčšinou kupujú v tom Victorinox SD, lebo oni tie leukoplasty používajú na nejaké tie odierky, stopánok a tak ďalej. Takže toto by mohlo byť také dobré EDCčko pre moderného muža. Ešte musím povedať, že nie je to normálna taká pružinka, ale je to vyprúžené vlastne nejakou takouto proti nerezovou časťou. Takže to je to lepšie. Tie spružinky sa časom tam nejako unavili alebo vystrelili a mali ste to bez pružinky, takže to vyzerá, že tam bude držať dosť dlho. No a samozrejme špárátko. Ono tie špárátka sa časom nejako tak zašpinia, alebo aj keď stratíte, dajú sa kúpiť dokonca aj na slovenských e-shopoch nejaké náhradné, alebo dá sa to vymeniť, ale za pero alebo niečo také, ale sa mi zdá, že tie s perom sú do nejakých tých väčších sád a samozrejme pinzetka na vytrhnutie nejakého obučia alebo trebárs vyťahnutie kliešťa by to mohlo stačiť. A nejaké očko na zavesenie, že si môžeme na karabínku alebo nejaký parakord, aby sme to nestratili. Takže tu je nejaká taká moja cestovná sada, ktorá v podstate vždy pripravená a keď potrebujem, tak to iba hodím do batov, väčšinou to mám v robote, tak čo taký chlap potrebuje. Tu v podstate mám v tejto malej kapsičke a pribudol k tomu aj Victorinox Nile Calypso mi zdá 580, že to má pomenovanie.